Nachádzame sa na lovnom mieste číslo 4, ktoré je takisto prestradné, ideálne na kempovanie. Miesto je takisto spevnené, kde je takisto možný lov v príbežných častiach, ktoré sú hlbšie. Nachádzame sa v hlbšej časti jazera, príbežná časť je hlbšia. Miesto takisto vyznačené sektorovými bojkami. Nehrozí žiadne hádanie so susedom ani nič podobné. Lov možný pri brehu, takisto aj na konci sektoru. Radi vás uvidíme.